Takže dobre, dneska tu bude ochutnávka v podstate 4, ale druhá ochutnávka tohto boxu. A ja by som začal týmto, keď sme to ochutnávali naposledy. Mám tu ďalšie dve príchute, toto je, ako sa to volá, vanilka. Takže to otvoríme. Zase je to v takomto obale. No. OK. Nevadí. Oj. Je to hnusné. Ne. To ani dobre. Že úplne jedno, že mi to padlo. To. A je to už otvorené. Teraz sa pokúsim, aby mi to tak nevybuchlo. Aha. To vonia celkom dobre. Fuj, dobré. Nie je to dobré. To predtým bolo lepšie. Dáme si niečo. Čo je to? OK. Vyzerá to celkom dobre. Musí to byť, neviem, aká sušenka to vyzerá byť. Okay. Takže to mrví. No neviem. Že je to celkom dobré. Ale no. Posledná vec dneska, čo si dáme, je už takéto kyslé. Takáto šuvačka. No neviem. Chcem si do toho kusnúť, že či to chutí ako žuvačka, alebo nie. Ale neviem. Takáto veľká žuvačka by asi nebola. Ale vyzerá to ako žuvačka. Aj to trošku vonia ako žuvačka. OK.
To je také cute. Neviem, či to vidno na kameru, ale tam sú normálne také praska, také guličky, ktoré keď vám prasknú, tak je to také kyslé. Ale je to dobré. Čo to jem? Neviem. Toto je určite z tohto všetkého úplne najlepšie. Je dobré. Hola, hej, like mi daj, a aby sme sa videli aj v ďalšom videu, tak mi daj odber.